Vítajte pri obrazovkách. Dnes máme zaujímavú tému v relácii Zdraví na teatri. Možno neviete, ale na svete je približne 1,5 milióna druhov húb. Nuž a na Slovensku je údajne okolo 24 000 druhov húb. Nebudeme hovoriť o varení, ale budeme hovoriť o liečivých účinkoch húb. A som rád, že naše pozvanie prijala pani Gabriela Kováč-Turzo. Vítajte u nás. Dobrý večer, prajem. Ešte o vás prezradím na úvod, že vy ste aj špičková kuchárka, pretože v Maďarsku ste vyhrali veľkú kuchárskú show, čo je teda úžasná vec, blahoželám, ale napriek tomu recepty dnes nezaznejú, čo sa týka na varenie, ale teda na liečivé účinky húb. U nás na Slovensku tých 24 000 druhov, všetky sú liečivé, alebo nie všetky húby sú liečivé? Ja si myslím, že nie sú všetky liečivé. Je to len určitá kategória z tých, ktoré sa používajú napríklad na liečebné účely alebo slúžia napríklad ako základ na výrobu niektorých liekov. My budeme dnes hovoriť tady hlavne aj o tých hubách, ktoré majú vplyv na onkologické ochorenia. Takže možno taký úvod by sme mohli spraviť o onkologických ochoreniach na Slovensku. Ten počet je pomerne vysoký a žiaľ teda aj stúpa. Čo si myslíte, čo je príčinou? Onkologická problematika je veľmi vážna na Slovensku. Podľa Slovenského štatistického úradu ochorie ročne zhruba na onkologické ochorenia nových pacientov 25 000. Medzi vedúce onkologické ochorenia medzi mužmi patrí napríklad rakovina pľúc, rakovina zažívacieho traktu a kolorekta. Je to smutná štatistika, pretože čo sa týka štátov Európskej únie, tak je to vlastne 3. miesto. U žien vedie rakovina prsníka, rakovina pohlavných ústrel a takisto kolorektárneho traktu. Je to vlastne 8. miesto v rebríčku štátov Európskej únie a podľa štatistického úradu vlastne zomiera ročne, alebo v roku 2010 zomrelo 52 000 obyvateľov. Po ochoreniach obehového systému sú ochorenia onkologické na 2. mieste. To znamená, že bohužiaľ každý deň zomrie zhruba 32 pacientov na onkologické ochorenie. My sa môžeme ilustračne na prvé obrázky pozrieť, ako vyzerá taká nádorová bunka, ktorá prúdi napríklad v našej krvi, ako sa pohybuje v našom tele. Takže si to môžeme pozrieť na prvých obrázkoch. Áno, tu vidíme rakovinovú bunku v krvnom riečišti. Všetky rakovinové ochorenia vznikajú z rôznych príčin. Uviedla by som napríklad nesprávna životospráva. Konzumujeme vo veľkom množstve napríklad hotové potraviny. Je to takisto napríklad nedostatok pohybu, zlé stravovanie, málo surovej stravy a takisto stresové situácie, ktoré vo veľkom množstve alebo sa vo veľkej miere zapričiňujú o tom, že vlastne vzniká kyslé prostredie v organizme, čo je veľmi dobrá pôda pre rakovinové bunky. Na mojich prednáškach ja veľmi často hovorím o tom, že musíme si uvedomiť, že rakovinové bunky sú prítomné v našom tele od začiatku narodenia. Napríklad pri stresovej situácii sa tieto rakovinové bunky tvoria vo väčšom množstve. Združujú sa napríklad do klastrov, ale v prípade, ak je v poriadku náš imunitný systém, tak tieto potom s ústupom tej stresovej situácie sú krásne likvidované a vlastne nevzniká onkologické ochorenie. Ak sa pozrieme do ďalšie obrázky, tam napríklad sa hovorí o tom, čo všetko bojuje proti tým rakovinovým bunkám. Dvaja najdôležitejší zastupitelia, ktorí nám pomáhajú v boji proti rakovinovým bunkám, je napríklad NK bunka. Je to prirodzený zabíjač. Sú to vlastne bunky prvej línie v boji proti onkologickým ochoreniam, ktoré majú za následok vlastne zneškodňovať a usmrcovať jednak geneticky poškodené bunky a takisto bunky ako rakovinové bunky alebo takisto bunky, ktoré sú postihnuté vírusmi. Ďalším takým zastupiteľom sú takisto makrofágy, sú to takisto bunky imunitného systému, ktoré vlastne pomáhajú chrániť organizmus pred škodlivými vonkajšími vplyvmi prostredia a takisto zneškodňujú bunky napadnuté vírusmi. My tam máme vždy viacej obrázkov nahratých, len vždycky nám ide ten prvý. Neviem prečo, ako to je možné. Mali sme tam aj makrofág, aj všetko možné, tak snáď sa to pohne v tých ďalších obrázkoch. Nevadí. Takže tieto vlastne bojujú proti tým rakovinovým bunkám, ale je dôležité aj teda, aby mal človek dobrú imunitu. To je výsledkom toho, že toto onkologické ochorenie môže na človeka prísť. Áno,
takým veľkým alebo najdôležitejším pilierom je vlastne imunitný systém, ktorý má za úlohu chrániť nás pred rôznymi vplyvmi, škodlivými vplyvmi vonkajšieho prostredia a takisto pred vznikom onkologického ochorenia. Preto je veľmi dôležité, aby aj tieto NK bunky boli vždy vo veľmi dobrej kondícii. Nezáleží na tom, koľko máme týchto buniek, ale je veľmi dôležité, v akom sú stave tieto NK bunky, títo prirodzení zabíjači, pretože oni nás vlastne chránia proti tým onkologickým ochoreniam v prvom rade. Takže tie obrázky sme teraz videli všetky, čo sme mali vidieť prvýkrát. Samozrejme aj vzniká také špeciálne, potom okolo tej nádorovej bunky sa vytvorí aj ich vlastné cievne zásobenie, čo je tiež veľmi dôležité, najmä teda v boji proti týmto nádorom. Opäť tie ďalšie obrázky nám ukážu, ako to vyzerá, ako vlastne vzniká to cievne zásobenie toho nádoru. Áno, na tomto obrázku vidíme vlastne, že rakovinová bunka začne vysielať krvnému riečišťu tzv. Rastový faktor a tým pádom dostáva od krvného riečišťa krvné zásobenie. Táto rakovinová bunka sa potom ďalej môže deliť, rozmnožovať, môže vytvárať takisto metastázy a vlastne má všetky podmienky, ktoré sú vhodné na to, aby sa mohol vyvinúť v takej miere, aké je onkologické ochorenie alebo nádorová bunka. My hlavne teda budeme hovoriť teraz o hubách, ktoré môžu proti takýmto onkologickým ochoreniam bojovať. Je známe, že najmä teda v Japonsku, v Kórei alebo v Číne už dlho veľa rokov používajú vlastne takéto huby nielen na liečbu iných ochorení, ale teda aj špeciálne proti onkologickým chorobám. Sú aj u nás také huby, alebo len teda máte skúsenosti, že je to z týchto oblastí? Ja by som v tomto prípade vyzdvihla tie huby, ktoré s ktorými prebiehajú momentálne početné klinické sledovania a štúdie vo svete a ktoré vyvíjajú najsilnejšie svoj protirakovinový účinok a takisto pôsobia veľmi dobre proti angiogenéze, ako sme spomenuli, proti krvnému zásobeniu nádorových buniek. Z nich by som napríklad na prvom mieste vyzdvihla ohňovec, Felinus. Túto hubu poznajú slovenskí diváci aj pod iným názvom. Sa hovorí. Poprosíme opäť obrázky, tam máme, ako vyzerá táto huba. Je to huba, ktorá sa vyskytuje v Japonsku, v Kórei a v Číne. Je to cudzopasná huba a je to jedna z liečivých húb, ktorá vyvíja najlepšie svoje účinky proti onkologickým ochoreniam. Znižuje okrem toho škodlivé vedľajšie účinky chemoterapie a ožarovania a osvedčila sa ako najúčinnejšia v mnohých liečbách, hlavne ako je napríklad nádor na hrubom čreve, žalúdka, nádor pľúc, mozgu a takisto pri rakovine tenkého čreva. Možno tak laicky, keby ste nám povedali, tie hryby sa dovážajú, alebo len extra z nich, alebo sa nejak tie hryby pomelú, alebo ako to je, akým spôsobom sa to robí? Alebo nebodaj sa aj pestujú tieto hryby japonské u nás na Slovensku? Na Slovensku sa tieto liečivé huby nepestujú, pretože mnohé z liečivých húb slúžia ako základ na výrobu liekov a vo veľkom množstve sa spracovávajú vo svete. Boli vypracované špeciálne metódy na pestovanie v umelých podmienkach týchto liečivých húb. Tieto liečivé huby sa potom zbierajú, sušia, kondenzujú sa a vlastne prichádzajú ku nám v kondenzovanej práškovej forme. Je to vlastne výťažok z liečivých húb a v závislosti od toho, na aký druh ochorenia sú určené, v takej kombinácii sú potom miešané, alebo tak sa potom dostávajú k našim pacientom. Ak zostaneme pri tejto hube, ten ohňovec, ktorý je teda veľmi populárny vďaka tomu, že má také silné účinky, o ktorých spomínate, tak máme aj také skúsenosti už aj na Slovensku. Vy ste robili také sledovanie u pacientov v Dunajskej Strede v jednej onkologickej ambulancii. Tak nám povedzte, aké tam boli napríklad úspechy u tých pacientov. Čo pre nich znamenalo užívanie tejto huby? My sme vlastne skúšali u onkologických pacientov v 3. a 4. štádiu účinky 4 druhov výťažkov z liečivých húb a v prvom rade sme skúšali alebo skúmali ich pozitívny vplyv alebo ich vplyv na celkový onkologický stav zdravotných pacientov, na stav výživy a takisto ako tieto výťažky z liečivých húb účinkujú v kombinácii s klasickou onkologickou liečbou. To znamená, že pacienti užívali jednak klasickú onkologickú liečbu ako napríklad chemoterapiu a ožarovanie v kombinácii s výťažkami z liečivých húb, ale boli aj také prípady, keď užívali pacienti len výťažky z liečivých húb.
Pri tomto sledovaní sme zistili, že veľmi pozitívne vplývajú tieto výťažky na celkový zdravotný stav pacientov, hlavne na regeneráciu kostnej drene, prevažne na úrovni bielých krviniek a krvných doštičiek, na celkový zdravotný stav pacientov. Môžeme povedať, že pacienti vlastne v priebehu toho klinického sledovania pribrali na váhe od 2,8 do 4,3 kg a nie len na tukovej, ale takisto na svalovej hmote. Celkové sa zlepšila kvalita života pacientov a takisto aj tie onkologické ochorenia sa podstatne rýchlejšie liečili, alebo bol lepší ich priebeh oproti skupine, ktorá užívala kukuričný škrob a placebo. Áno, viem, že okrem pacientov bol spokojný aj klinický onkolog, ktorý viedol práve toto sledovanie, takže naozaj sme radi, že sa polepšilo týmto pacientom. Ale máme ďalšiu hubu pripravenú, ktorá takisto má takéto účinky, teda pôsobí na ochorenie. A táto huba, dokonca táto leskokôrka má dokonca aj vlastný chrám v Japonsku. Taká je tam populárna. Áno, je to jedna z liečivých húb, ktorá sa teší veľkej obľube. Z nich najznámejšia je leskokôrka červená, ktorá sa osvedčila najúčinnejšie napríklad pri rakovine prostaty a rakovine prsníka. Takisto znižuje škodlivé vedľajšie účinky chemoterapie a ožarovania. Znižuje napríklad toxicitu pečene a syntézu cholesterolu. To znamená, že ju doporučujeme užívať takisto pri vysokej hladine cholesterolu a triglyceridov. Má veľmi dobré antivirálne a antibakteriálne vlastnosti. Aj tie ďalšie dva hríbiky, čo tam boli, tie by takisto mali účinky, takže takisto sa používajú na to? Áno, ďalší z hríbov bola Grifola frondosa, trsovnica lupeňovitá, alebo takisto ju volajú aj tancujúca huba. Porekadlo hovorí, že zberači tejto liečivej huby, keď ju našli v lese ešte v stredoveku, tak sa tomu veľmi tešili a tancovali, pretože váhu tejto huby vedeli vymeniť vlastne váhou striebra. Táto huba sa osvedčila ako účinná napríklad pri rakovine pečene a pri rakovine kostí. Pre zaujímavosť by som povedala, že trsovnicu lupeňovitú alebo vlastne výťažok z tejto huby v značnej miere používajú napríklad ruskí kozmonauti na zvýšenie imunity za iných sťažených podmienok a teší sa veľkej obľúbe. My máme ešte pripravené ďalšie huby v našej ponuke obrazovej, ale to už sú huby, ktoré pôsobia na iné ochorenia. Áno, tak spomenieme napríklad ryšavec. Je to huba, ktorá sa vyskytuje na kmeňoch brezy na území bývalého Sovietskeho zväzu a takisto na severnej pologuli. Má veľmi dobré účinky, čo sa týka pri ochoreniach gastrointestinálneho traktu. Veľmi dobre pôsobí pri zápalových ochoreniach, takisto pri vredoch žalúdka, pri refluxe alebo pri chronickom dráždení žalúdočnej a črevnej sliznice. A s obľubou ju používajú v ľudovom liečiteľstve pri liečbe rakoviny pažeráka a rakoviny žalúdka. A poslednou takou hubou, ktorú chceme dneska našim divákom ukázať, je koralovec. Tu vidíme teraz. Koralovec, jeho krásne a dlhé telo rastie na stromoch. Tiež sa osvedčil ako veľmi účinný pri ochoreniach gastrointestinálneho traktu. Je účinný napríklad takisto pri rakovine hrubého čreva a rakovine konečníka. Má veľmi silné protizápalové, antivirálne a antibakteriálne vlastnosti. My vlastne našou dnešnou reláciou chceli povedať, že ľudia veľmi často siahajú po tejto alternatívnej medicíne, okrem teda klasickej medicíny. My aj chceme teda povedať, že alternatívna medicína nemusí byť zlá, ale netreba zabúdať na klasickú medicínu, samozrejme tú správnu, a správna alternatívna by nemala teda poškodiť, iba pomôcť. A tak je to aj vo vašom prípade, čo hovoríte o týchto hubách? Áno, ja si myslím, že najlepšie výsledky je možné dosiahnuť práve v kombinácii s klasickou onkologickou liečbou, napríklad v kombinácii s výťažkami z liečivých húb, pretože veľmi dobre stimulujú imunitný systém, znižujú napríklad škodlivé vedľajšie účinky chemoterapie a ožarovania, ako som hovorila. Sú s nimi veľmi dobré skúsenosti, pretože ich môžeme užívať v ktoromkoľvek štádiu onkologického ochorenia, predpo aj počas klasickej onkologickej terapie. A čo je veľmi dôležité, že vlastne sú to prípravky na prirodzenej báze, nie je to žiadna chémia a vlastne stimulujeme vlastné bunky organizmu a navádzame ich k tomu, aby sa vlastne dali do boja s tým onkologickým ochorením. Čiže pomocná stimulačná liečba. Ano. Je to určené táto liečba iba pre dospelých pacientov, alebo máte skúsenosti aj u detí?
Máme skúsenosti aj u detí, pretože mnohokrát sa stáva, že prídu mamičky a vidia vlastne, že tá ich situácia je veľmi bezradná a skúšajú vlastne rôzne možnosti a medzi inými skúšajú aj výťažky z liečivých chůb. Mala som prednedávnom takú pacientku, prišla za mnou s prosbou s malým dieťaťom, u ktorého bol diagnostizovaný nádor a vlastne vďaka výťažkom z liečivých chůb bolo možné potom previesť u dieťaťa transplantáciu pečene v Nemecku. Ďakujem veľmi pekne. Čas určený pre našu reláciu rýchlo vypršal, boli to zaujímavé informácie. Ďakujem veľmi pekne. Všetkým divákom ďakujem za pozornosť. Naším dnešným hostom bola pani Gabriela Kovač-Turzo. Ďakujem pekne. Sami sa lúčim a teším sa na stretnutie o týždeň. Dovidenia.